5. novembra ženy ukončili vo svojom premiérovom účinkovaní v prvej lige jesennú časť, ktorej pôsobí 10 tímov. Z 9 zápasov, ktoré odohrali, majú bilanciu 3 výhry, 2 remízy a 4 prehry. S 11 bodmi a skóre 11-13 prezimujú na 7. mieste. Čo síce v tej tabulke nevyzerá moc dobre, ale výkony asi nezodpovedajú umiestneniu v tabulke. Určite sme mohli byť aj lepšie na tom, strácame 3 body na 4. miesto, čo bolo v podstate cieľové umiestnenie, čo sme chceli dosiahnuť. Myslím, že najviac nás môže mrzieť prehra s Nitrou a remíza s Banskou Bystricou, kde sme boli určite lepšie v obidvoch zápasoch a tým pádom by sme boli určite minimálne 4., možno by sme utočili na to 3. Ja si myslím, že sme hlavne zlyhali v koncovke. Nepremeniame 100% šance, čo nás potom mrzí a chceme hrať so silnými súpermi, ako je Žilina, Bardejov, Slovan a podobne otvorenú hru, čo síce v ihrisku vyzerá dobre aj sme im vyrovnaným súperom, lenže potom spravíme nejaké 2-3 chyby a dostaneme góly z breakových situácií, ktoré majú oni dobre nacvičené a potom to vyzerá tak, že to skóre nepriaznivé, ale chceme sa týmto futbalom prezentovať, nechceme brániť, nechceme len betonovať, aj s tými silnejšími súpermi chceme hrať futbal a verím, že tieto chyby doladíme v obrane a že to bude lepšie. Pokračujeme až do 18. decembra v tréningovom procese, 3-krát týždenne trénujeme. Absolvovali sme už prvé kolo futsalovej ligy celoštátnej, tam sme zatiaľ na prvom mieste, všetko sme vyhrali. Tam sú tam silné týmy z Humeného, Košíc, Žilina, Bystrica, Trnava. Takže tá konkurencia je dobrá a myslím, že je to dobré spestrenie zimnej prípravy. A práve v rámci zimnej prípravy sa odohrá 6. januára v Mestskej športovej hale ďalšie kolo futsalovej ligy a začiatkom februára juniorský a ženský turnaj. Momentálne mám 2 ciele a to vyhrať futsalovú ligu, lebo myslím, že v tom halovom futbale sme konkurencieschopné hocikomu na Slovensku a v líge sa umiestniť v prvej polovici tabulky.